prajem. Dobrý deň. Československá colná devízová kontrola. Vaše colné vyhlásenia, prosím. Na chrusti. Tak čo? Čo pekné si prinášate? Veľa. Veľa, veľa, veľa. No, veľa. Veľa krásnych zážitkov. Veľa. Tak tie colné vyhlásenia, prosím. Áno. Na chrus, čo spíš? Viete, to robí to teplo. To je toto. Teplo? Áno, teplo. Ako vidím, vám je skôr zima. Áno, viete, suseda nám poradila, vraj tam dole, na juhu sú zimy, strašné cez noc, strašné zimy. Tak a boli, to... boli. Joj, no, joj, no, hrozné. No, hrozné. No čo vám mám hovoriť, dokonca dve noci, áno, dve noci to bolo. Tak mrzlo, že aj more zamrzlo. More zamrzlo. No, veľmi sa nám zišli. Áno. Ryby zamrzli, všetko zamrzlo. To také, áno, taký mráz tam bol. Že... No a odteraz si budeme brať tie kožuchy na každú dovolenku. Dobre, dobre, takže kožuchy máte z domu. Áno, z domu. A čo ste si priniesli zvonku? No, prečo sa pýtate? Prečo? No preto, lebo v colnom vyhlásení nič neuvádzate. No, však ani nič nemáme. Čo, len také drobnosti? Hej. Tak áno. Ja by som sa rád na tie drobnosti pozrela, ak dovolíte. Kde? Hej. To je náš prášok, prosím. To je náš, to náš. Nám suseda povedala, aby sme si z domu zobrali prášok, lebo tam prášok tam je veľmi drahý. Dovolíte? Áno, tam je veľmi drahý prášok, tak sme si z domu zobrali prášok, lebo tam je... A čo je to za prášok? To je univerzál. Na silon, bavlnu aj vlnu. Cítim aj na... Na porazeš. Krátku vlnu, aj na dlhú vlnu. Len UKV si musíte nechať prirobiť. Čo na mňa kričíte? Však ja mám uši dobré, no čo na mňa kričíte? Ja viem, že máte dobré uši, dokonca pozlátené. Však? Tie náušnice to máte tiež od nás. Ha, kdeže od vás čo? Od rodičov to mám, od rodičov. No, pozrite sa, ja keď som sa narodil, tak dlho rodičia váhali, či som dievča alebo chlapec. Mali veľkú radosť, že sa im zdalo, že som dievča a otecko mal najväčšiu radosť, tak zobral také špedličky a prepichol mi uši. Áno, no hádam, no. Nechcete, aby chlap s prepichnutými ušami chodil bez náušnic? No. No a prečo nie? Keď vy máte na každom uchu dve? No, tak... Manželka pochádza z lepšej rodiny. Áno. Dovolíte? A vám je na čo dvojo hodiniek? Na čo? Na čo? No, jedný na letný a druhý na zimný čas. No. Na leto. Prepáčte, a v tej taške máte čo? Tak... Také hračky, ja sa strašne rada hrám. Čo tu? Áno. Áno. No, ak dovolíte, rád by som sa na ne pozrela, no. Ale čo? Pekné hračky, naozaj. Chutné, malé. To je čo? No tak to... Toto? To? To je? To je malá pozornosť pre môjho šéfa. Nech sa páči. A toto? No, tak to je malá pozornosť pre jej šéfa, však aj ona má šéfa. Áno, prosím. A toto? No tak toto je malá pozornosť pre vás. Včela, neblázni! Vieš, koľko to stálo? Včela! To budeš dávať, rozdávať to budeš! Pre mňa? Ďakujem, to je od vás milé. Tak viete čo? Poďte so mnou pekne do kancelárie. A tam vám to na tej malej pozornosti pekne zrátame, áno? Nech sa páči.